Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. Čaká nás tu príbeh s menom Dobré ráno. Good morning. Good morning, pretty. Dobré ráno, pretty. Good morning, honey. Dobré ráno, miláčik. Where are my keys? Kde sú moje kľúče? Your keys? Tvoje kľúče? Pretty nemôže nájsť svoje kľúče. Áno, to je pravda. Yes, I need to go to work. Áno, potrebujem ísť do práce. I need the keys to my car. Potrebujem kľúče od auta. Pretty, your keys are here on the table. Pretty, tvoje kľúče sú tu na stole. Sorry, honey. I'm tired. I work a lot. Prepač, miláčik, som unavená. Veľa pracujem. Unavená. I am tired. Do you want some coffee? Chceš kávu? Yes, please. Áno, prosím. Okay. Here, my love. Tu je moja láska. Where is the sugar? Oh, here it is. Kde je cukor? Ach, tu je. Čo robí Pretty? Hľadá cukor do kávy. Zatiaľ len hľadá. Pretty drinks her coffee. Pretty vypije svoju kávu. Yuck! What? Do čerta. Fuj. Jak je fuj? Čo? This is salt. To je sol. Pretty, you are very tired. Pretty, si veľmi unavená. Yes, I need a new cup of coffee. With sugar, not salt. Áno, potrebujem novú šialku kávy. S cukrom, nie za solou. Pretty bola taká unavená, že si dala do kávy sol. A príbeh končí.